štúdiu je so mnou Monika Kavecká, šéfka odborového združenia sestier a pôrodných asistentiek. Pekný deň vám prajem, vítajte u nás. Pekný deň prajem všetkým poslucháčom Rádia Lumen. Na úvod by som chcela povedať, že odborové združenie sestier a pôrodných asistentiek naozaj už cez 10 ročie proste obhajuje postavenie sestier, pôrodných asistentiek a zdravotníckych pracovníkov, pracujúcich hlavne teda v ústavnej zdravotnej starostlivosti. Aby ste vedeli, že to sú vlastne tí nemocniční zdravotníci, lekári, sestry, pôrodné asistentky a aj ďalší zdravotníckí pracovníci. V podstate my, keď nebudeme mať dostatok toho personálu, nielen na tej minimálnej, základnej, by som povedala, hranici, ale keď tam nebude naozaj dostatok toho personálu, tak v podstate my nemôžeme vykonávať tú zdravotníckú starostlivosť a samotní tí zdravotníckí pracovníci sú tak frustrovaní z toho, lebo si uvedomujú, že keď tam bude jeho mama, jeho brat, jeho manžel, manželka, v podstate tak bude musieť on riešiť ešte tú situáciu, lebo sa bude obávať o ten jeho život, zdravie, pretože to je to najcennejšie. A viete, porovnávať to s peniazmi, že my nemáme peniaze. Do zdravotníctva na poplatkoch, ktoré si vyberú vlastne samotní pacienti, zamestnanci, ktorí si platia zdravotné odvody, sa vyberie ročne 4,7 miliardy eur. Tak ja možno aj týmto priestorom by som chcela poprosiť tých pacientov, ktorí trpia. Ja viem, že je to veľmi ťažké, ale ako o také prepáčenie, že keď si predstavíte, že je tam jedna sestra na 30 pacientov, tak ona skutočne nedokáže podať plný výkon. Peniaze, ktoré sa vyberú na zdravotnom poistení, majú ísť pre pacientov a nemajú ísť do rúk zisku chtivých firiem, ktoré na zdravotníctve profitujú. Pretože je neporovnateľné, keď v Európe napríklad veľké nadnárodné holdingové firmy majú zisky od 2, 3, 4% a na Slovensku je to 20%. Toto je to, že my sme chceli zastabilizovať ten systém tým, že vlastne odmeníme tých zdravotníckych pracovníkov za roky praxe. Veď to je za to, že sa vzdelávajú celý život, že obetovali aj ten svoj spoločenský život, pretože robia nepretržitých prevádzkach štátne sviatky, soboty, nedele, Vianoce, Veľká noc. Skutočne tá kontinuita musí byť zabezpečená. A preto je ten systém taký náročný. Že nemôžete si nič naplánovať, pretože kolegyňa si zlomí nohu a vám zrušia dovolenku. Toto sa bežne deje. Pre mňa bolo šokujúci napríklad ten fakt, že v minulosti generovali tie poisťovne bezbrehý zisk. To je neuveriteľné, keď poisťovne napríklad skupovali zdravotnícke zariadenia, brali si na to úvery, aby ich teda prestávali na nejaké lepšie teda budovy, ale tieto úverové splátky alebo ten úver si splácali zo zdravotného poistenia. Preto aj tie akciové spoločnosti nie je dobrý nápad, pretože tá záruka toho, že premenujeme fakultnú nemocnicu na akciovú spoločnosť, nič neznamená. Akurát to v nás vzbudzuje podozrenie, že opäť sa má stať zdravotníctvo biznisom. To je amorálne. A kde nám zagarantuje napríklad ten jeden fakt, tá akciová spoločnosť, to premenovanie, že bude tých zdravotníckych pracovníkov viac? Pacientov zaujíma jedna vec, aby dostal kvalitnú, včasnú, dostupnú a bezpečnú zdravotnú starostlivosť. Nie imaginárnu, že jednoducho my mu to nasľubujeme, ale príde do nemocnice a skutek utek. Ja by som skôr tú verejnosť poprosila, že aby sme spoločne podporili samých seba, aby sme tu mali lepšie podmienky v zdravotníctve, aby sme mali lepšie podmienky na to, ako ochrániť svoje zdravie a zachraňovať životy. Toto je taká spoločná úloha, si myslím.